Takže čau tě, já ho vítám v části 9 z King Konga. Teraz bychom mali bojovat proti tomuto dinosaurovi, keďže je na obrázku, jak to zvykne, obrazok předvídat. Pustíme se do toho. Parádné nohy. O, najlepší zbraň. Preston, we're right here. Carl, there's an enormous, I don't know, it's some kind of monster, but we got away, but he's still around here. Oh my god. O, sakra. Run, Jimmy, run! Ale ne. Ale ne. Ne, boha. Boha, to čo je? Dobre, ďalej sa nedostane. A sakra. To je to hrozné. Tyjo. Pre boha. To sa nedá zabiť. Unikli sme. Aspoň dúfam, pokiaľ to nevyrazí. Cesta. Ale ne. Sí. A toto je prvý gigantický dinosaurus, ktorý sme tu. To bylo ochu. To je nic, ona je lepší. O, tu máme prvé. Tu není druhé. Lumpy! Jimmy!
Jo, dobré, tak to zřejmě bylo konec. To bylo konec. Ne, fuh, oh. Tým doskám nikdy nedvojujem, ani nebudem. Jak to tak tu obyť tam, ja neviem ako. No dobre, tak toto je koniec tejto časti, 9. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Zase ďalej budeme prechádzať, tu už máme zbraň ďalšiu tam. Na budúce budeme prechádzať tu, budeme začínať ďalšiu časť. No dúfam, že sa vám videjko páčilo, a keď áno, tak by som bol rád, keď ste zanechali like alebo odber. No, tak sa zatiaľ majte, čaute.